Aká najhoršia vec sa vám na festivale stala? To budú také tragédie typu, že potkol som sa, niekto do mňa omylom drgol a dal som si jedlo, ktoré bolo iba na 80% podľa mojich preferencií. Niekto na mňa škaredo pozrel. Vidíš to? Dal som si jedlo, ktoré som myslel, že nebude štiplavé a bolo. To mi nevral ani zo srandy. Prečo ešte nemáš sochu na námestí za toto martýrstvo? A tebe? Musel ísť bosy na tojtojky, to bola najhoršia vec. Loni ta Musel som byť bosý. bouřka tady, nevím, jestli víte, Bola búrka, pršalo. co se tady stalo, takže to asi je nejhorší zážitek z toho festivalu. To je hrozný zážitek, jako, hele, chcalo, jo. Jako, já jsem zmoknul a můj klobouček jako promoknul, jo. To byl něco hroznýho. Hej, ja som to bol tiež minulý rok a určite to bolo to veľmi rýchle, veľmi náhle a naozaj to ako prinášalo strach. Môže ti búrka prinášať strach, ty si dospelý chlap. Ty nejsi 6-mesačné mačiatko, ty si dospelý chlap a tebe búrka prináša strach. Jak môžeš byť tak strašne slabý?